Fabia RS. Tak, teraz to bude OK. Sa mi teraz poskočí troška srdiečko a zase bude uvažovať, že skúpi nejaký skelet 110 R-ky. Počkaj, keď tá láska veľká prejde 3, 4, 5 mesiacov, 2 roky a pôjdeš do garáže. Oranžovej farby určite ostalo veľa, to je stále zo pár pixlí.